našu firmu tvorí to zázemie, ktoré tu máme, že za tie roky už máme referencie klientov, máme prípadové štúdie na webe, či už výsledky hovoria za tú agentúru, takisto ľudia, ktorí tu pracujú, tak sú skúsení, majú certifikáty, stali sme sa Google premiérovým partnerom vďaka tomu, že sú tu vzdelaní ľudia. Proste v online marketingu sa musíte non-stop vzdelávať a preto ma teší, že každý z mojich kolegov má niekoľko certifikátov, či už od Analytics, Google AdWords, YouTube, Shopping a podobne. Pridanú hodnotu digitálnej agentúry vnímam v tom, že máme schopnosť ponúknuť klientovi komplexný a strategický pohľad na online marketing. Každý človek nechce stagnovať. To znamená, chce sa vyvíjať, chce sa rozvíjať. To znamená, pre mňa je kľúčové poskytnúť vzdelávanie zamestnancov. To znamená, chodia na konferencie, vzdelávajú sa, robia si certifikáty. My ako Google Premier agentúra sme pozývaní na Quantum eventov a ja sa snažím, aby každý absolvoval tieto vzdelávacie aktivity. Taktiež sú to team buildingy, ktoré nevyberám ja, ale vyberajú si ich zamestnanci a väčšinou to je niečo iné, čo by som si ja prial. Ale dôležité je, aby sme sa tu všetci dobre cítili. Napríklad sme boli raz aj na jednej regate, to znamená, že sme strávili deň, noc na mori a tam už sa človek určite zblíži. V podstate v online marketingu tá konkurencia je veľmi veľká a naozaj je to o tom, kto prvý rýchlejšie nejakú novinku implementuje, tak ako v minulosti to bol pár rokov dozadu Gmail Ads, my ako Google Partners agentúra, tak sme mali prístup k beta verziám, to znamená ponúknuť klientom vždy ako prvý tie novinky, ktoré sú na trhu. A skôr mi ide o to venovať sa viac tým klientom do hĺbky, nielen robiť, že PPCčka, ale prichádza s novými riešeniami, s novými nápadmi. A my sme si uvedomili za tie roky, že naozaj, ak má byť klient spokojný, treba sa s ním pravidelne stretávať, komunikovať s ním, edukovať ho. A my robíme ako Volks International veľa edukatívnych podujatí, konferencie, vystúpenia. Ja ako Martin Volek, súkromná osoba, pracujem ako Google Partners tréner. To znamená, že školím na univerzitách, školím startupy, malé, stredné, globálne firmy. Takže vlastne ten know-how, ktorý získame ako Google Partners tréner, tak môžem ďalej tieto novinky implementovať na klientov. A skôr radšej sa venovať existujúcim klientom, aby rástli, ako silou, mocou prijímať nových, ale nám záleží na tom, že keď už máme nejakého klienta, tak s ním rásť a budovať ho ďalej, či už v rámci Slovenska expandovať a v druhej fáze vytvoriť mu podmienky na expanziu do zahraničia. Keď som vstúpil naposledy do priestorov MasterGuest konferencii, tak som mal pocit, že som v inom svete. Bola perfektne zorganizovaná, nielen po organizačnej stránke, technickej stránke, ale aj tým širokým zameraním speakerov zo Slovenska a zahraničia, ktorí vám poskytnú taký pohľad do budúcnosti, čo príde ďalej a vy a nové. A vy ako účastníci sa opäť vďaka tomuto know-how, ktoré získate na jednom mieste v jeden deň, vás posunie dopredu milovými krokmi pred vašou konkurenciou. Získate zdarma know-how od ľudí, ktorí roky pracujú v tejto oblasti, po prvé, a po druhé majú taký pohľad out of the box, že vy ste zahladení do tej svojej práce a ten človek, ktorý je zvonku, tak lepšie vníma tie nedostatky toho e-shopu, po prvé, a po druhé posunie vás vpred tej oblasti, ktorej je odborník. Či už branding, či už video, či už koncentrácia na B2B, či už koncentrácia na B2C. Čiže dajú vám nezávislý know-how a poradenstvo, ktoré vás opäť posunie míľovým krokom dopredu. Máme klienta, ktorý má sieť potravín, zdravých potravín v Bratislave a napríklad môj kolega PPCčkár ako vegetarián robí kampane na mäsové výrobky, takže to je ako také niekedy
také skifi, že PPCčkár, ktorý je vegetarián, robí kampani na mäsové výrobky.